Gruzínsku vyhral voľby ten, kto nemal vyhrať. A teraz všetci, všetci sú na nohách a kričia, bože, veď vyhral ten, čo nemal vyhrať. Lebo Soros si vybral nejakú politickú stranu, mimovládne organizácie si vybrali nejakú politickú stranu a tá prehrala. Vyhral niekto iný. To isté pri pánovi Trumpovi. Aký nepredvídateľný? Je to americký prezident? Podľa vás to je predvídateľný tu... partner? Je, vieme, čo robil predsa, bol 4 roky americký prezident a vieme, čo presne robil. Vieme, ako stiahol vojakov z Afganistanu. To znamená, že my môžeme čakať, pán redaktor, že bude nejaké zásadné rozhodnutie aj pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine a to je druhé zdesenie, pokiaľ ide o Európsku úniu. A poviem, poviem prečo. Americký prezident, teda nový, čo on bude inaugurovaný až v januári. budúceho roku, povedal jeden zo silných predvolebných slubov, že vie ukončiť vojnu na Ukrajine do 24 hodín. Ja tomu pripisujem predvolebný charakter, do 24 hodín sú veci veľmi komplikované skončiť, ale on bude musieť doručiť. Tak ako teraz pripravuje masívne deportácie migrantov zo Spojených štátov mimo územia Spojených štátov, on bude musieť príť a bude musieť niečo povedať. A teraz je otázka. Môže prísť a môže povedať prezidentovi Putinovi, pán prezident, ak neskončíš vojnu na Ukrajine, nahážem na teba atomové bomby, toto nemôže povedať. Takže má asi iba druhé riešenie. A to druhé riešenie je, že dôjde k výraznému zníženiu podpory Ukrajiny zo strany Spojených štátov amerických. Ja som videl na vlastné oči prezidenta Zelenského na tlačovke teraz v Budapešti. Vy ste už videli niekedy človeka, ktorý sa bojí, že skončí vojna? Tak ja som ho videl a volá sa prezident Zelenský. Prezident Zelenský je šokovaný z toho, že vyhral americký prezident Trump a že by mohlo dôjsť k zastaveniu pomoci zo strany Spojených štátov, pretože má na to množstvo dôvodov. Viete, ona je momentálne bez politického mandátu, krajina je odkázaná na obrovské požičky te teda no, a peniaze. očakávate ukončenie po nástupe dobre, do Dokončím domu. to. To znamená, že predpokladajme, že niečo sa, udieje, niečo, sa udeje, takéto niečo sa udeje za slovenskú vládu, ktorej som predsedom hovorím, že odmietam predstavu, že v prípade, že by Spojené štáty prestali podporovať, že Európska únia preberie zodpovednosť za celú vojnu na Ukrajine. Európska únia je mierový projekt a musí tú vojnu zastaviť. Prečo som ste vystúpili v ruskej štátnej televízii? Za tento krok vás kritizovali osobnosti nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Televízia na a Rosia, jeden, je tam petícia. aký a... ja neviem, aké osobnosti, ale niektorá viem, že kto je osobnosťou na Slovensku. Napríklad sa mi zdá, že tam bol Ivan Mikloš a podobný. No... Pozrite sa, ja si Ivana Mikloša vážim ako politického oponenta. Tak a čo tak asi čakáte od Ivana Mikloša? Že ma pochváli? Ivan Mikloš je na úplne inej strane, úplne inej strane barikády. A teraz Ivan Mikloš, s ktorým sme sa tlkli hlava nehlava ako politickí rivali, príde a povie, že má iný názor ako Fico. A teraz sa vytvára obraz slovenskej osobnosti. Ivan Mikloš pán premiér, má námietky vrútiť dokončiť tú otázku. keď a... mi závidí pán Mikloš, nechaj on ide do ruskej televízie, nech tam vystúpi. Televízia Rosia 1 je považovaná za významný nástroj pro kremelskej propagandy. Bola to typická provokácia Roberta Fica? A ak áno, s akým cieľom? Pán redaktor, bavme sa o veciach úplne otvorenia. a viete, že ja nemám problém veci pomenovať. Máte pocit, že neexistuje západná propaganda? Veď sa pozrite na to, čo ste vysielali aj v slovenskej televízii od začiatku vojny na Ukrajine. To bola typická západná propaganda, ktorá spočívala v tom, Rusi všetko prehrávajú a Ukrajinci všetko berú a výťazia. Rusi utekajú s padnutými nohavicami, Rusi nie sú schopní ani obsadiť nejakú prašnú cestu pri nejakej dedine. Toto ste tvrdili dva roky, že tá Ukrajina vyhráva a všetko je absolútne, absolútne perfektné. A zrazu zistujeme, že pravda je niekde inde. Áno, každá krajina si hájí svoje názory. Prečo by nemala mať Ruská federácia svoju vlastnú propagandu? Čo vám na tom vadí? že my máme vlastnú a niekedy ju máme tupu. Tá pro propaganda, prepašte, je tak tupá, pán redaktor, že na jednej strane ste dva roky hovorili, že Ukrajina vyhráva, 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 Rusi nič nemôžu a druhým dychom ste hovorili, no pozor, ale Ruská federácia napadne celý svet, tak ako môže niekto, kto nie je schopný dobiť malú dedinu, napadnúť celý svet. Takže prosím, nechajte mňa na pokoji, pokiaľ ide o výber čo ja robím alebo nerobím. To je to isté presne, ako keď sa stiažovali opoziční poslanci, že čo robím v Číne. To je ako, že ja sa mám spovedať opozičným poslancom, či môžem ísť do Číny riešiť ekonomické veci. Snáď tam sme sa nedostali. Od začiatku som tvrdil, že budem robiť suverénnu slovenskú zahraničnú politiku orientovanú na všetky štyri svetové strany mám cieľ, hoci som predsedom vlády malej krajiny so slabou ekonomikou a s malým počtom obyvateľov, maximálne prispiať k ukončeniu vojny na Ukrajine. Hlavne chodiť po svete a obhajovať naše záujmy. Pán redaktor, čo sa stane podľa vás, keď skončí vojna na Ukrajine? Vy si myslíte, že padne nejaká železná opona? To sa veľmi milíte. Všetci sa vrátia naspäť na ruský trh. Všetci dojedno sa vrátia naspäť na ruský trh. Prečo by sme my nemali viesť dialog s Ruskou federáciou? Ja opakujem a budem to opakovať stále. Som za absolútnu štandardizáciu vzťahov s Ruskou federáciou po tom, ako tento vojenský konflikt skončí a bude pokračovať politika zahraničná, ktorú robím na všetky štyri svetové strany. O chvíľku idem do Brazílie, kde opäť budeme rokovať o vážnych veciach. Bola Európska rada včera v Budapešti ja musím povedať povedať, že začína prevládať zdesenie v Európskej únii z toho, ako nám všetko ušlo. Všetci nám ušli. V roku 2010 sme prijali tzv. Lisabonskú stratégiu, a, že, teda, prijali sme Lisabonskú stratégiu, že v roku 2010 bude Európa najlepší región na svete, kde jednoducho všetko bude najlepšie fungovať. Zistili sme, že to nefunguje, takto sme to požuchvali a takto sme to hodili do koša. Potom sme prijali tak ambiciózne klimatické ciele, že nám to rujnuje priemysel. Ja idem v pondelok na Deň priemyslu tu na Slovensku, budem o tom veľmi otvorene hovoriť, že my musíme začať krániť slovenský priemysel ako také. Čiže prevláda zdesenie v Európskej únii z toho, ako nám Spojené štáty utiekli, ako nám utekla Čína. Čínu nedobehneme, ani keď jej budeme utekať naproti, to už je dnes úplne evidentné.